že koncovky sú nudné, opäť vás presvedčím o jednom opaku. Čauky mňauky, zde vás Myšík a v tejto chvíli mám tu pre vás jednu nádhernú strelcovú koncovku. Môžete si kľudne hneď aj v tejto chvíli to video pauznúť a porozmýšľať, akým spôsobom by ste pokračovali, ale pokiaľ vás zaujíma pohľad a riešenie tejto samotnej koncovky, tak kľudne tu zostaňte a môžeme sa na to hneď aj spolu pozrieť. Prvá vec, čo ešte je dôležité povedať, je iba taká teda vec, že akým smerom vlastne sa pohybujú pešiaci, lebo nemusí to byť úplne hneď zrejme, to znamená, bielý sa snaží ísť na políčko H8, kde si ide stavia dámu, teda chýbajú mu iba dve políčka, a čierny ide na pole E1, kde sa takisto by si chcel postaviť dámu. Takže toto je taká prvá dôležitá vec, ja tu tie šípky asi aj nechám. No a schválne, ako by ste ohodnotili túto pozíciu, napíšte dole do komentáru, či je to výhra čierneho, výhra bieleho alebo remíza. Naťahuje biely a biely má v tejto chvíli, v tejto koncovke doslova šokujúce pokračovanie. Veľmi nádherné. V prípade, že by biely si nechcel komplikovať život, tak v zásade môže spraviť to, že vyhodí pešiaka a partia jednoducho skončí remízou a nemusí ako keby nič nejak dramaticky počítať. No ale biely tu má nie že plán záchrany, ale biely tu má doslova forsirovaný plán výhry. V takto jednoduchej koncovke je to jednoducho neuveriteľné a o to je to ale krajšie. Schválne, čo ste si navrhli ako začiatok postupu bieleho? Pokiaľ to bol ťah strelcom na A7, tak máte jeden pomyselný bod, jeden bodík, ktorý si môžete dať do svojej virtuálnej šachovej peňaženky. A strelec na A7 je brutálny začiatok ako keby kombinácie, pretože v tejto chvíli, teda iba si veľmi v rýchlosti ukážme, ten strelec síce je nekrytý, môže ho čierny ľahko vyhodiť, lenže v prípade, že by ho vyhodil, no tak biely si jednoducho postaví dámu, pretože toho pešiaka teraz nedokáže nikto zastaviť. Dobre, no ale poďme naspäť. Čierny toho pešiaka, toho strelca samozrejme nemusí vyhodiť. Takisto, ak by ten strelec ustúpil na nejaké, neviem, iné pole, vymyslím si na E3, no tak ho vyhodiť samozrejme ten biely a ľahko vyhrá, tak povedzme, že čierny ustúpi na pole A1. To znamená, že jednak ustúpil z toho napadnutia a stále v podstate síce to cez toho pešiaka, ale je aj to pole premení na H8, kam smeruje biely pešiak, a tým pádom toto je pre toho čierneho kľúčové. A prečo je kľúčové? Pretože práve táto diagonála je kľúčom k celému tajomstvu tejto pozície, a pokiaľ stojí pešiak na na E5, tak v podstate ten biely má šancu na víťazstvo, ale musí to samozrejme ešte dokázať. Takže ako ďalej postupovať po ťahu strelec na A1? Vyzerá, že všetky v úvodzovkách šejdičky skončili. Avšak biely teda nenapadne sa prísunie k tomu strelcovi kráľom a chce ho vyhodiť. OK, teraz treba dávať pozor, lebo už ten čierny teraz nemôže ísť ani na B2, ani na A1, ani na D4, lebo všade vlastne tieto polia dokázal ten biely ako keby vykryť, alebo sú napadnuté, ale stále ten čierny môže ustúpiť na C3 a drží pod kontrolou vlastne tú kľúčovú diagonálu. Ako teraz ďalej vlastne ho zatlačiť? OK, no tak pôjde povedzme kráľom na C2. Teraz sú napadnuté polia C3, B2 a takisto spomínané D4. A poviete si, OK, no tak strelec pôjde na A1 a môžeme tu chodiť takto dokola. No a teraz prichádza úplne šokujúci moment, a schválne aj v tejto chvíli si môžete pauznúť video, a to, že som vám povedal, že to bude šokujúci moment, vám možno napovie, že kde asi hľadať, v akých vodách. No a pokiaľ ste si toto video pauzli a teraz ste si ho pustili, tak verím, že väčšina z vás ste objavili krásny motív, a to je strelec na D4, to znamená opäť druhá obeť bieleho strelca, ktorej sa už v podstate ten čierny ako keby nevie vyhnúť.
Poďme si pozrieť ale ešte pred tým, čo by sa stalo, ak by toho strelca nevyhodil so strelcom, ale povedzme by ho vyhodil s tým pešiakom. Tak vlastne tu prichádza tá celá pointa, prišlo by král D3, ten pešiak je zablokovaný, ten strelec v podstate sa nevie z tejto diagonály vymotať, no a v ďalšom ťahu si jednoducho bieli postaví dámu a partiu vyhrá. Takže pešiakom vyhodiť by mu to nepomohlo. Dobre, tak sa poďme pozrieť, že čo by sa stalo, ak by toho strelca teda vyhodil so strelcom. No a to je krásne na tom celom, že vlastne teraz napriek všetkému príde takisto král D3 a je to neuveriteľné, lebo ten čierny má vlastne pešiaka, strelca, dokonca ten strelec ako keby stojí aj na tej diagonále, ale chýba mu jedno jediné povestné tempo alebo v šachu ťah. No a v tejto chvíli v podstate čokoľvek spraví ten čierny, napríklad ústupí strelcom na A1, tak príde král na E4, a pešiak je zablokovaný, nemôže sa hýbať, tým pádom sa nevie otvoriť táto diagonála a biely pešiak sa premení na dámu, čierny tomu nedokáže zabrániť, opäť keby ho začal naháňať tým králom, jednoducho si postaviť dámu a je úplne bez šance. Dobre, môžete namietať, že ale v tejto chvíli dokáže ten čierny napríklad si uvoľniť tú diagonálu ťahom E4 šach, dokáže, ale v podstate biely vyhodí strelca a opäť pešiak na H6 je doslova nezastaviteľný a biely partiu vyhrá. Priatelia, to je úplne, že koniec partie, tu nie je ďalej o čom hovoriť, ale skúsme sa vrátiť úplne na začiatok, že aj takto na prvý pohľad remizová koncovka je vyhratá a mne sa to neskutočne páči, že vlastne na prvý pohľad tak jednoduchej pozícii dokáže ten biely dvomi ako keby šokujúcimi motívmi tú partiu vyhrať, ale teda ten začiatok strelec na A7 je moment, ktorý možno by ešte nás aj nejakým spôsobom napadol. V podstate tá pointa je to, že ten pešiak blokuje tú diagonálu a tým pádom nedovidí v úvodzovkách práve na to kľúčové pole premeny H8. Ale tento moment po ústupe na A1, že v podstate ten bielý král sa dokáže ako keby preštrikovať k tomu strelcovi a následne motív strelec na D4, tak toto je pre mňa úplne že nádherné, šokujúce. Neviem, či by som takéto niečo dokázal v partii zahrať alebo na to prísť. Určite by som nad tým nerozmýšľal ani ako nad prvou voľbou, ani ako nad druhou voľbou, rozhodne nie ako nad treťou voľbou, v bleskovke asi vôbec, ale práve preto si aj ukazujeme takéto krásne partie a krásne pozície, aby keď sa vám niečo podobné vyskytne vo vašich partiách, tak ste to ako keby neodpinkali, alebo aby to človek neodpinkal, že tak toto je už remiza, tu sa nič nestane. Ale možno keď práve budete mať čas porozmýšľať aj nad naozaj že neštandardnými riešeniami, ktoré na prvý pohľad sú nezmyselné, ale práve tieto môžu viesť k víťazstvu vo vašej partii. No a úžasné na tom je, že vlastne v tejto chvíli to vyzerá doslova, že stratené pre bieleho, ale vlastne táto partia je v tejto chvíli pre bieleho vyhratá, pretože po zablokovaní pešiaka na E5 jednoducho ten pešiak na H6, ten biely pešiak je úplne nezastaviteľný a biely partiu vyhrá. Priatelia, ak sa vám táto ukážka koncovky páčila, budeme rád za váš like, dislike, odber kanálu, samozrejme komentár. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.